Pamätáte si ešte na svoje školské začiatky s angličtinou? Učebnice boli plné rôznych nezáživných textov, jednotvárnych úloh alebo často nezrozumiteľných cvičení, ktoré boli spojené s počúvaním. Dnes ale učitelia majú skutočne široké spektrum materiálov, aby dokázali vzbudiť záujem o cudzie jazyky už od útleho veku. Jedným z takýchto inovatívnych titulov sú aj English Stories. Ide o anglické čítanky s hravými a nápaditými príbehmi, sú ale šité na mieru nováčikom v čítaní v angličtine. O tom, ako sú tieto čítanky zostavené, čo obsahujú a ako môžu pomôcť pri vyučovaní, ale aj pri domácom učení. O tom nám už porozpráva ich autorka, pani Denisa Kováčová. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. V prvom rade vám ďakujem za pozvanie. Sme radi, že ste ho teda prijali. Vy ako učiteľka angličtiny sa stretávate skutočne s veľkým množstvom takýchto učebných materiálov s rôznymi učebnicami, ktoré sú zamerané na výučbu anglického jazyka. Ako teda vyzerá v tomto smere ten trh na Slovensku? Je dostatok takýchto materiálov a sú kvalitné? No, možno by sa dalo povedať, že neexistuje ďalší predmet alebo odbor, v ktorom máme toľko učebníc na výber, ako práve v angličtine. Väčšinou sú to zahraničné tituly, ktoré sú veľmi kvalitné z renomovaných vydavateľstiev a naozaj niečo vytknúť, ale všetky sú nejak rozličné. Učitelia si vedia vyberať. Jedni sa zameriavajú na precvičovanie, komunikačných zručností, druhé na čítanie alebo písanie. Takže ja si myslím, že na výber máme dostatok materiálu, už sa objavujú aj naše, nielen zahraničné. Takže nemyslím si, že dôvod vydať nejakú novú učebnicu je v tom, že by sme nemali dostatok materiálov. Ale predpokladám, že možno vidíte v tých už existujúcich materiáloch, s ktorými ste sa doteraz stretli, aj nejaké mínusy, niečo, čo vám nevyhovovalo. No určite tieto zahraničné materiály sú zamerané na ten zahraničný svet celkovo a niekde som hľadala niečo také, čo zaujme slovenského malého čitateľa a hlavne čitateľa v tom pojme, že ja som strašne rada čítala od útleho veku a všetok svoj čas som strávila medzi knižkami a s ľútosťou vidím, že dnešné deti sú trošku orientované inak a tú radosť čítania to pozná len ten, kto to naozaj má rád. A ja som chcela tým deťom poskytnúť niečo nie také učebnicové, aby videli, že áno, táto knižka ma naučí hovoriť po anglicky, ale prečítať si niečo, čo ma baví, v čom vidím nejaký svoj vlastný svet. Aha, toto sa mi stalo, alebo ja tiež mám takú hračku, mne sa to tiež stalo v škole, a niečo také ponúknuť, čo robí tým deťom radosť. Vidím, že na školách sa tie deti učia tie slovíčka. Učíme sa slovíčka, učíme sa výrazy a potom, keď chceme od detí, aby nám vyprodukovali vlastne nejaký prejav, hoci len jednu vetu, tak a nevedia to povedať vo vete, že I've got 2 eyes. A ja som si myslela, že by bolo potrebné niečo také, čo im dá nejaký súvislý text v kontexte nejakého príbehu, čo sa im páči a nebudeme sa učiť len slovíčka a výrazy, ale budeme sa učiť vety, veď tie deti sú, ako sa oni učia v ranom veku. Oni sa neučia, že byť unavený, ale povedia, že som unavený, alebo nie si smedný. A naučí sa ten výraz a oni to vsajú ako špongia a nie je potrebné nejakú tú gramatiku im veľmi vštepovať, lebo to je pre nich prirodzené. Niečo také prirodzené som chcela dať deťom a z ich vlastného detského sveta, čo by sa im mohlo páčiť a v čom by sa našli oni sami. A práve tieto vaše diela máme pred sebou. English Stories vyšli v spolupráci s vydavateľstvom Taktik. Máme ich aj tu. Mohli by ste ich predstaviť našim sledovateľom? Áno, vlastne sú to anglické čítanky pre 3. aj 4. ročník. Obsahujú naozaj krátke texty z detského sveta, ku ktorým prisluchajú otázky na porozumenie. Vlastne toto je celosvetový problém, by som mohla povedať, že deti, aj keď čítajú, nerozumejú ten text. A chcela som im dať text, ktorý jednoduchými otázkami by sme mohli preveriť, či to pochopil, či nepochopil.
A pretože je to cudzí jazyk, máme tu aj malý slovníček tých slovíčok, ktoré by sa mohli zdať v tom ročníku ešte neprimerane náročné alebo ťažké pre nich, áno. Takže majú tu malý slovníček a vyzerá to tak, že sú to dvojstrany vlastne. Na jednej strane je stále príbeh s otázkami aj slovíčkami a na druhej som vlastne, toto nebolo od začiatku v rukopise, ale tak ako sa ten celý proces vyvíjal, tak sme sa vo vydavateľstve dohodli, že veľmi by to bolo obohacujúce, keby žiak nielen prečítal a porozumel ten text, ale s tými slovíčkami potom aj pracoval. Takže sme tam potom sunuli aj ďalšiu stranu s rôznymi, naozaj rôznorodými cvičeniami, doplňovačkami. Napríklad niekde bude dieťa len vyfarbovať podľa pokynov, niekde budú otázky pravda či lož, niekde budú doplňovačky, niekde budú krížovky, niekde musí doplniť niečo do textu. Potom v 4. ročníku som sa už snažila trošku aj tú gramatiku tak nenúteným spôsobom, tam, aby si doplnili do viet niečo. Alebo napríklad, aby si napísali o sebe tie veci, o ktorom čítali v text. Čítanku tvoria texty, ktoré sú vyslovene šité na mieru tomu detskému čitateľovi alebo tomu detskému vnímaniu sveta. Na akú vekovú kategóriu čitateľov ste sa zamerali a čo vás inšpirovalo pri hľadaní tém? Tak ten 3. a 4. ročník je vlastne tá veková kategória tých možno od 7, 8 do 10 rokov, s ktorými momentálne aj pracujem a mám aj vlastného syna, ktorý má 10 rokov. Takže tak ako mne sa ten vek zvyšuje, dostávam sa späť do toho detského sveta, ktorý sa mi strašne páči, kde dominujú každodenné také maličkosti, čomu sa deti venujú, radujú sa im, majú napríklad problémy so školskou taškou, so stávaním, alebo si robia narodeninovú party a vidím musím postrehnúť, čo tie deti zaujíma, lebo ich svet je iný, ako bol môj svet pred možno viac než 30 rokmi a majú už napríklad, preto tie texty sú zamerané na nový telefón, narodeninovú party, domácich miláčikov, čo majú v taške, že niekedy sa tam nájde možno aj nejaký zemiak, čo tam mamička neveľmi rada vidí. A snažila som sa do každého textu niečo také funny trošku dať, aby to bolo zábavné pre tie deti, aby keď to dieťa prečíta, videlo, že aha, nie som sám, ktorý nerád vstávam ráno, aj ten Joe tu neveľmi rád vstáva ráno, alebo tak podobne. Ja som ale aj trošku nakúkla do týchto vašich učebníc a našla som tam aj taký praktický aspekt toho života, možno aj dieťaťa, ale aj dospeláka. Tak vie si podľa nejakého receptu v tejto učebnici napríklad pripraviť šalát? No, nie len šalát, ale aj palacinky. Takže áno, snažila som sa tam popri tých témach, ktoré deti zaujímajú, aj také praktické aspekty alebo funkcie jazyka vsunúť. Napríklad nakupovanie. Dievča nakupuje kvety pre mamičku, pre Deň matiek a tam sa vlastne naučí z toho textu tie frázy, ktoré sa používajú v obchode. Alebo napríklad ide rodina, babka, detko ich zoberie do reštaurácie a tam si vie potom vypýtať jedlo v tej reštaurácii. Alebo si kupuje cestovný lístok. Pokladala som to za veľmi vhodné a potrebné, aby sa dieťa učilo taký jazyk, ktorý on potom v tom svete naozaj bude potrebovať. Aby to nebola len literatúra, bolo tam trošku literatúry, bolo tam trošku zábavy, ale aj toho praktického aspektu, ktorý potom využije vo živote. Ale vyslovene ste ostali teda verná, ak to môžem tak povedať, aj tejto súčasnej dobe, ktorá je plná smartfónov, pretože dajú sa tam v podstate prepojiť tie kódy s pesničkami QR kódom, ak sa nemýlim, aj to by ste nám mohli priblížiť. No áno, doposiaľ tie posluchy nevyzerajú tak, že máme cvičenia na posluchy, ale každý text je nahratý detskými hercami, ktoré veľmi pekne nahovorili tie texty, ďakujem im. A týmto vlastne to dieťa nemôže si iba čítať ten text, ale môže si ho aj vypočuť a tým si to nenacvičí
nejakou zlou výslovnosťou. Ale ten text vidí, takže všetko vidí, čo aj počuje. A tým si to je tak, ako dospeláci pozerajú filmy s titulkami, preto aby sa naučili tú angličtinu, by som povedala. Takže sme to ešte nezapracovali do tých úloh samotných. Keďže vy ste učiteľka angličtiny, tak pri tomto rozhovore sa v úvodzovkách pohybujeme akoby v triede medzi žiakmi, ale nájdu si English Stories uplatnenie aj v podstate mimo tohto školského prostredia, možno aj na takéto domáce učenie s rodičmi? Keď nejaký rodič zakúpi tieto tituly, tak dá svojmu dieťaťu niečo pekné, niečo také, ktoré je veľmi rôznorodé, a keď sa dieťaťu nebude páčiť jeden text, určite sa mu zapáči ten druhý, kde bude čítať o automechanikovi alebo o svojom roku alebo o babičkinom dome. Každé dieťa si vyberie niečo, a nakoľko aj úlohy sú zadávané aj v angličtine, aj v slovenčine, ešte v týchto ročníkoch, tak si myslím, že ani rodičia by, už títo moderní rodičia, ktorí sa už učili angličtinu, by nemali mať problémy s tým, aby pomohli, keď dieťa niečo nerozumie. Čítanky sa ale teda stali obrovským hitom, svedčia o tom aj rôzne pozitívne reakcie, hlavne na sociálnych sieťach. Tak čo tie recenzie, čo si zákazníci najviac pochvaľujú? S veľkou radosťou si čítam na facebookovej stránke reakcie čitateľov, učiteľov, rodičov. Ja si myslím, že najviac pochvaľujú dĺžku textov, ktorá je naozaj krátka. Veď vieme, že aj dospelí neradi čítajú, keď niečo s malými písmenkami a 2-3 strany a už to nechcú ani vidieť. Nie to ešte deti. Ale kratučký text, a keď si to dieťa prečíta a hovorí, že aha, ja sa učím angličtinu iba rok a ja to rozumiem. To je taký úspech pre to dieťa a možno ho to bude inšpirovať k tomu, aby si to zobralo aj na ďalší deň, aj na ďalší deň. Takže pochvaľujú si tú dĺžku i obsah textov. Ďalšia vec, čo sa im veľmi páči, je grafické spracovanie, čo sa aj mne veľmi páči. A keď som uvidela, ako by mala vyzerať čítanka, tak som bola úplne wow, toto som chcela, aby to vyzeralo tak rozprávkovo, a vidím, že na to reagujú aj tie recenzie, že naozaj sa im páči to celé spracovanie, celá grafika. A predpokladám, že práve aj tieto pozitívne recenzie sú pre vás takou motiváciou, tak nám prezrate, či chystáte aj pokračovanie English Stories. Určite sú obrovskou inšpiráciou pre mňa. Takže pracujem na piatackej čítanke práve momentálne, tak veľmi dúfam, že budú takisto také úspešné. A ja si musím prehľadávať, komunikovať, pýtať sa ľudí, pýtať sa detí, čo ich zaujíma už v tom vyššom veku, a všetko toto zakomponovať do tých čítaniek. Takže áno, chystáme. No ja myslím, že za všetkých poviem, že sa na to rozhodne tešíme. Ale ja ešte na vás prezradím, že English Stories vznikli ako rukopis, ktorý ste pôvodne prihlásili do súťaže rukopisov edukačného charakteru s názvom Hľadá sa slovenský Komenský, ktorú organizuje práve vydavateľstvo Taktik. A hoci ste nezvíťazili, tak vydavateľstvo predsa len váš rukopis vydalo, čo si myslím, že je jednoznačne známka kvality. Dokonca teda vyšli tieto 2 spomínané diely pre tretiakov, pre štvrtákov. Tak nám povedzte, ako prebiehala táto spolupráca? No, tento slovenský Komenský som brala ako veľkú šancu niekam zaslať svoj rukopis, ktorý som počas pandémie písala, pretože som v tom videla potenciál. Vlastne my sme také texty potrebovali aj do školy, takže to vlastne vznikali ako súčasť mojej práce a z toho vznikla tá čítanka. No a bola som veľmi rada, keď som videla, že áno, nevyhrala som tú súťaž, ale s obrovskou radosťou som prijala pozvanie na spoluprácu, pretože z vydavateľstva ma oslovili, že áno, môj rukopis sa im zdal veľmi zaujímavý, že by v tom videli potenciál, že by to bolo niečo, čo neexistuje na našom trhu. Veď vieme, že dobre, napíšeme knihu, ale keď z tej knihy existuje už 100 iných podobných, tak sa to možno nepresadí. Ale takéto anglické čítanky ešte neboli, takže som bola veľmi rada, že sa to zdalo veľmi
dobrým nápadom. Pani Kováčová, v mene vydavateľstva Taktik vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do tohto rozhovoru a samozrejme prajeme vám ešte veľa ďalších úspechov, či už v tej publikačnej činnosti, ale aj v tej pedagogickej. Ďakujem veľmi pekne. A vás, milí čitatelia, milí sledovatelia, by sme chceli tiež povzbudiť, ak máte nejaké zaujímavé nápady a rukopisy, určite ich teda pošlite do vydavateľstva Taktik, lebo nikdy neviete, možno rovnako ako pani Kováčová sa stanete súčasťou toho nášho autorského tímu a obohatíte náš knižný svet o nejakú zaujímavú publikáciu. Ak vás teda zaujali aj naše English Stories, tak ich nájdete v ponuke vydavateľstva Taktik v sekcii základnej školy.